Pekný deň želám. Rada by som všetkých privítala, aj tí, čo prišli osobne, aj tí, čo nás sledujú online cez Zoom na dnešnej tlačovej konferencii spoločnosti Manpower Group. Radi by sme vám dnes predstavili najaktuálnejšie výsledky z prieskumu trhu práce pre prvý kvartál roku 2025. Jednak čo sa týka náborových plánov zamestnávateľov, ako aj situácie na trhu ohľadne nedostatku talentov. Teraz by som rada odovzdala slovo našej generálnej manažérke Zuzane Rumis, ktorá vás detailne prevedie výsledkami prieskumu. Nech sa páči. Ďakujem pekne, vítam vás všetkých. Takisto dobrý deň prajem aj našim sledovateľom na Zoome. Prejdeme si dneska Manpower Group Index trhu práce, čiže výhľad vývoja zamestnávania na prvý štvrťrok 2025. To bude vlastne prvá časť tej našej témy. Potom sa porozprávame trochu o nedostatku ľudí s potrebnými zručnosťami. Je to téma, ktorá sa nám už ako ťahá dosť dlho. Potom sa pozrieme po dopyte po špecialistoch, ako sa vyvíja na slovenskom a na globálnom pracovnom trhu vlastne pozície, ako sa vyvíjajú tie pozície, ako smerujú, akým smerom idú tie odvetvia, ktoré najviac naberajú a prečo sa Manpower pripravil na to, aby vlastne vytvoril špecializovaný tím konzultantov pre rôzne odvetvia. A potom kolega Filip nám porozpráva niečo o prieskume Manpower Group Index trhu práce. Takže začneme na výhľad, pozrieme sa na výhľad zamestnanosti na prvý kvartál 2025. V prvom rade by som chcela povedať alebo vysvetliť, čo ten index trhu práce znamená. Je to vlastne rozdiel medzi percentom zamestnávateľov, ktorí predpokladajú nárast počtu zamestnancov a percentom zamestnávateľov, ktorí predpokladajú pokles počtu zamestnancov v nasledujúcom štvrťroku. A to tvorí vlastne index trhu práce. Ten čistý index trhu práce je očistený o tzv. Sezónne výkyvy. Sezónne výkyvy sú rôzne dohody, brigády, ktoré sú spojené napríklad teraz so zimnou sezónou, niekedy sú spojené s letnou sezónou alebo aj s jarnou. Takže od tohoto očistíme, aby sme mali jasný obraz o vývoji pracovného trhu. Ako vidíte, spýtali sme sa 531 slovenských zamestnávateľov z rôznych odvetví, rôznych veľkostí, ako očakávajú, že sa zmení ich celkový počet zamestnancov na nasledujúci štvrťrok. No a pozrime sa, ako nám vyzerá index trhu práce. Ten index trhu práce per prvý štvrťrok 2025 je optimistický. Naši zamestnávateľia sú dosť optimisti. Index trhu práce je na úrovni 16%. Je to trochu nižšie než v tomto štvrťroku, čiže v Q4 2024, ale je to dosť optimistické na to, čo počúvame teraz okolo nás, čo sa deje v tých rôznych odvetviach, však sa o tom porozprávame. Ako vidíte, 34% našich zamestnávateľov očakáva nárast počtu zamestnancov, 20% očakáva pokles, 43% neplánuje žiadne zmeny, no a 3% ešte nevie, čo bude. Tu by som povedala ešte jednu vec, že ten nárast, vlastne ten počet zamestnávateľov, percento zamestnávateľov, ktorí plánujú nárast, prešiel nám zo 40% tohto štvrťroka, čiže z Q4 2024 na 34% v prvom štvrťroku 2025, čiže je tam pokles. No a pričom firmy, ktoré neplánujú žiadne zmeny, narastli až o 9%, čiže tých 43% v
poslednom kvartáli tohto roka bol o 9% nižší. Je tam tento rozdiel, je tam táto neistota medzi našimi zamestnávateľmi, medzi organizáciami. Čiže toto je asi charakteristické pre 2000, alebo bude charakteristické pre 2025. Pozrime sa teraz, ako sa vyvíjal ten náš čistý index trhu práce na Slovensku od roku 2020. Ako viete, rok 2020 bol rokom pandémie. Veľmi sa nám znížil samozrejme v tom kvartáli. Zdá sa mi, že to bol druhý kvartál. Áno, v marci vypukla tá pandémia. V druhom kvartáli sa nám veľmi znížil, išiel až do negatívnych čísiel, čiže firmy prepúšťali, boli sme zavretí. Vieme, že boli sme v karanténach alebo čo ja viem čo, takže ono to bolo dosť ťažké obdobie. Následne, ale postupne rástol ten index až pred vypuknutím vojnového konfliktu. U našich susedov sme mali veľmi vysoký index trhu práce, čiže tá ekonomika naša ťahala veľmi dobre. Žiaľ následne v nadväznosti, povedzme takto, na sankcie, ktoré boli vlastne ktoré boli zavedené po vypuknutí vojnového konfliktu. Žiaľ, aj ten náš pracovný trh sa schladil. No a teraz sa postupne, ako vidíte, dostávame do veľmi pozitívnych čísiel. Už tak kvázi ako keby dlhodobo sme nad tými 15%. Čiže je tu mierny optimizmus, ktorý pretrváva naďalej. Pozrime sa teraz na porovnanie plánov podľa odvetvia. Veľmi dobrá správa pre nás, že doprava, logistika, automotív, čiže odvetvie, ktoré pre našu ekonomiku je jedno z najdôležitejších, má veľmi pozitívne náborové plány. Je to veľmi vysoký index trhu práce, 37%. Môžem vás uistiť, že vo väčšine krajín není v tomto sektore takýto vysoký index trhu práce. Takisto veľmi pekne narastla energetika, sieťové odvetvia. Prechádza sa tam transformáciou, ale evidentne sa vie toto naše odvetvie s tým vysporiadať. Financia, nehnuteľnosti, takisto s 20% majú veľmi krásny index trhu práce. Informačné technológie bývajú trochu pozitívnejšie, optimistickejšie, ale aj tak ten od tých 18% je veľmi pozitívny index trhu práce. Zaujímavé je, že konečne sa nám dostalo do pozitívnych čísiel aj ťažký a spracovateľský priemysel, zdravotníctvo a farmácia. A tri odvetvia máme v negatívnych číslach, ale tu by som spomenula komunikačné služby, ktoré konečne majú už, povedzme, že vyrovnaný index trhu práce, tých minus 3% není až tak veľa, jak sme mali minulý štvrťrok, kde to mínusové percento, čiže počet zamestnávateľov, ktorí prepúšťali, alebo percento zamestnávateľov, ktorí prepúšťali v sektore komunikačných služieb, bol výrazne vyšší. Až minulý štvrťrok sme tam mali minus 29% ako index trhu práce. A teraz len 38% firiem z tohto odvetvia plánuje prepúšťať. Minulý štvrťrok to bola vyše polovica. Takže je tam veľmi významné zlepšenie, čo potom uvidíme v regionálnych náborových plánoch, kde vlastne tá Bratislava už bude mať zaujímavé náborové plány. Pozrime sa na porovnanie indexu trhu práce podľa veľkosti firiem. Veľmi zaujímavé je, že najvyššie náborové plány majú tie naše najväčšie spoločnosti, čiže nad 5000 zamestnancov. Až 74% firiem s touto veľkosťou plánuje naberať, 5% plánuje prepúšťať. No a negatívny index, ako vidíte, pri firmách nad 1000 zamestnancov
kde máme vlastne 27%, vyše štvrtinu firiem, ktorí budú naberať, ale 38% predpokladá prepúšťanie. Tento index sa nám znížil o 15%, čiže toto až taká dobrá správa nie je. Pravdepodobne je to ovplyvnené možno nejakou stagnáciou vzhľadom na to, čo sa deje v automobilovom priemysle. No a stredné firmy, ako vidíte, majú takisto pozitívny index trhu práce až 19%. Potom tie menšie firmy samozrejme majú, povedzme, kvázi ako keby vyrovnaný index trhu práce. Tam ten výkyv je veľmi, veľmi malý. Ale tešíme sa tomu, že tie naše veľké firmy predpokladajú nárast počet svojich zamestnancov. No a pozrime sa na porovnanie podľa regiónov. Ako som spomínala, pri tých komunikačných službách, kde vlastne väčšinu spoločností máme tu v Bratislave, vidíme krásny nárast oproti minulému štvrťroku, kde ten index trhu práce sa nám zvýšil až o 10%. A to je vzhľadom k tomu, že tie komunikačné služby sa nám zlepšili výrazne. Západné Slovensko a stredné Slovensko zhoršilo index trhu práce až o 11% oproti minulému štvrťroku. Zase by sme mohli uvažovať aj nad tým, že samozrejme je tu veľa firiem, ktoré sú napojené vlastne na niektoré odvetvia, ktoré sa trápia, povedzme takto teraz, alebo žijú v takej neistote a pravdepodobne aj tieto naše slovenské dcérske spoločnosti odzrkadľujú to, čo sa deje v ich nejakom globálnom prostredí. Východné Slovensko má krásny index trhu práce až 20%. Tam 36% firiem bude naberať, 16% bude prepúšťať a polepšili si o 2 percentuálne body. Takže Východ ťahá veľmi dobre, Východ má veľmi pozitívny index trhu práce. Pozrime sa na globálne náborové plány, Filip. Globálne náborové plány nepriniesli nejaké extra veľké prekvapenie a tieto výsledky sa stali už takými tradičnými viac menej. S tým, že jediná jedna krajina skončila v mínusových číslach, a to Argentína. A globálny priemer je 25%, ktorý je taktiež už dlhodobo veľmi, veľmi podobný. A my sa pohybujeme tiež v takom našom lepšom priemere, ktorý máme. Možno také jedno prekvapenie, ktoré tam je Česká republika, ktorá získala vyšší index trhu práce ako zvykne zvyčajne. A tuto je vlastne, vidíte, aj priemerné globálne náborové plány, čo sa týka globálneho priemeru. A naše náborové plány prakticky kopírujú túto krivku. A ako ste mohli vidieť, čiže počas toho covidu a tých prvých vln covidu išlo to do tých mínusových čísel a postupne sa to zotavovalo a zamestnávateľia boli čoraz optimistickejší a získavali viacej zamestnancov. A za posledné roky, od toho roku 2023, vidíte, že tá krivka sa mení naozaj minimálne a tá situácia na tom pracovnom trhu v svetovom meritku sa stabilizovala. Krajiny, ktoré dopadli najlepšie, tento následujúci štvrťrok vyšlo, že India, USA a Mexiko. Tieto krajiny už dlhodobo získavajú naozaj veľké čísla a dopyt po zamestnancov je tam skutočne veľký. Naopak, ako môžete vidieť, Argentína, Hongkong, Izrael, špecificky Hongkong, Izrael, a asi všetci vieme, prečo sú tam tie náborové plány trošku slabšie. Je to najmä kvôli tým konfliktom, ktoré sa tam dejú a hlavne tej neistote, ktorú majú ľudia, samozrejme zamestnávateľia a ekonomika ako taká. Pri tej Amerike možno a aj pri tom Mexiku by sme mohli spomenúť, že ich pracovný trh je veľmi flexibilný, veľmi rýchlo reaguje na ekonomické zmeny
a veľmi rýchlo vyskočí na vysoký index a veľmi rýchlo padne na nízky index. Pri tej Indii by sme povedali, že veľmi zaujímavé, že majú také vysoké náborové plány tie firmy, tie indické firmy, s tým, že tam je problém so zručnosťou pracovnej sily a na to, že je to najľudnatejšia krajina sveta. Je tam pomerne nízka nezamestnanosť, okolo 8%, akože to je veľmi dobré číslo, keď zoberiete, že 1,5 miliardy obyvateľov, hej, tá India. A tuto môžeme vidieť ešte medziročné zmeny, tak ako som spomínal, tá Česká republika si najviac polepšila, čo je pre nás zaujímavé tým, že patrí do tej našej V4. Taktiež Maďarsko si polepšilo, čo sa týka medziročného priemeru a najviac si poškodil ten Hongkong, kde vlastne tá situácia je, aká je, s tým, že ostatné krajiny sú menej optimistickejšie ako minulý rok a môže za to asi taká celková svetová situácia. Stali sa tento rok rôzne zmeny, či už politické alebo nejaké geopolitické. Takže je to také trošku nevyspytateľnejšie, možno tie čísla nebudú až také hrozné, ako to vyzerá, ale tie predpoklady sú momentálne takéto. A tuto je ešte zrekapitulovanie tie najvýraznejšie medziročné zlepšenia indexu trhu práce, tá spomínaná Česká republika, Taliansko, India, Švédsko, Japonsko, Maďarsko, Nórsko. Čo je nám bližšie, teda náš región EMEA, čo je už tiež takou viac menej tradíciou, že tá Južná Afrika s jej silnou ekonomikou naozaj máva tieto silné čísla, taktiež stabilné ekonomiky Holandská a Švajčiarska môžu za to, že tam tie náborové plány sú naozaj silné. Čo je možno takým prekvapením, že susedné Rakúsko má trošku nižšie náborové plány, a Rumunsko, Izrael nie je až takým prekvapením tým, že tá situácia tam je stále taká nevyspytateľná, aká tam je. Dobre, ďakujeme veľmi pekne, Filip. Prešli by sme na tému nedostatku talentov s potrebnými zručnosťami. Tí, ktorí nás už dávnejšie sledujete, aj zamestnávateľia, myslím, že súhlasia s nami, že je to téma, ktorá sa ich týka veľmi významne. Pozrime sa najprv na globálny nedostatok talentov, čiže až 73% firiem na globálnej úrovni hovorí, že má nejaké ťažkosti nájsť zručnú pracovnú silu. Je to znížené, ako vidíte, tento údaj v roku 2023 bol až na úrovni 77%. Znížilo sa to. Je to kvôli tomu, lebo firmy už dlhodobo majú stratégiu zase, akože potom sa pozrieme, že ako sa s tým boria aj naše firmy, ale firmy aj na globálnej úrovni majú už nejaké dlhodobé stratégie, prostredníctvom ktorých riešia tento nedostatok talentov. Z jednej strany sú posilnené vzdelávacie tréningové programy, čiže upskilling a reskilling. Zo strany druhej, častokrát v západných ekonomikách alebo v západných krajinách sa rieši aj s nejakými migračnými s migráciou vlastne pracovnej sily, skúsia pritiahnuť kvalifikovanú pracovnú silu, dobrú pracovnú silu s ako vyšším odmenením, takže vyššími finančnými prostriedkami. Ale takisto by sme mohli spomenúť aj to, že generatívna umelá inteligencia, zavádzanie nových technológií nám umožnilo to, aby tí ľudia, ktorí sú možno menej zruční, čo sa týka počítačových znalostí, môžu obsadiť pracovné miesta, ktoré predtým mohli byť obsadené len človekom, ktorý v tých technológiách bol schopnejší. Takže aj toto je taká absurdná vec, ktorá sa nám tu deje. Nehovorím, že je to pri väčšine pracovných pozícií, ale tá umelá inteligencia pomáha zamestnať aj ľudí s pomerne nízkymi akože technologickými zručnosťami. Pozrime sa na porovnanie
naprieč svetom, ako vidíte. Máme tu veľmi veľa krajín. Slovensko, vidíte, so zeleným vyznačené. Náš nedostatok akože je na úrovni 69%. Väčšina tých krajín sú na tom horšie. Ako vidíte, Nemecko 86%. Česká republika je nižšie. Aj predtým bola vždy nižšie, ale sa mi zdá, že už oni konštantne, možno 3-4 roky majú tých 66%. No a keď sa na to pozrieme, tak ešte Maďarsko 78%, Poľsko 59%, takže Poliaci sú na tom lepšie než my. Zase vo V4 sme predposlední, by som povedala. No a čo by sme ešte, možno Rakúsko, keby sme našli, alebo Rumunsko je tam 83% takisto. Čiže v tom globálnom merítku povedzme, že sme pod tým priemerom, takže ako keby naši zamestnávateľia majú menšie problémy nájsť tých ľudí ako v globálnom merítku, ale zase tých 69% nie je málo. Pozrime sa, ako sa tento index vyvíjal na našom pracovnom trhu. Ako vidíte, najvyšší bol v roku 2024, čiže v tomto roku mali sme 79% a na 2025 vlastne ten predpoklad je, že sa to zníži až na 69%. No a teraz sa pozrieme, že čo to ovplyvnilo na našom pracovnom trhu. No, v prvom rade je to dlhodobo negatívne, není to dobré percento zase, lebo keď 70% firiem hovorí, že nevie nájsť pracovnú silu, vhodnú pracovnú silu, tak to není dobrá správa. Ale ako sa to vyriešilo, alebo ako sme dosiahli aspoň to 10% zníženie, z časti je to dovozom pracovnej sily. Neviem, či sa pamätáte, niektorí my sme mali vlastne tento rok tzv. Národné víza. Zamestnávateľia mohli doviesť pracovníkov prostredníctvom takej uľahčenej alebo zjednodušeného procesu. Čiže to nám určite pomohlo. A ďalej riadny dovoz aj pracovnej sily, pracovníkov zo zahraničia. Potom ďalšia vec. Zamestnávateľia už aj na Slovensku sa zariadili s tým, že majú tréningové programy, ktoré sú presne nastavené na ich potreby. Robia aj rekvalifikačné kurzy v rámci firiem. Takže už je to také, že sa s tým zmierili, že musia oni sami rekvalifikovať tých svojich ľudí. No a ďalšia vec je, že zavádzajú technológie aj tieto naše firmy. Bavili sme sa o tom, zdá sa mi, že tento rok, v druhom štvrťroku, ako sa vyvíja vlastne zavádzanie nových technológií na Slovensku, je tam už veľmi vysoké percento firiem, viac než polovica, ktorá už ako nejaké technológie zaviedla. Čiže mix týchto možností vlastne umožnilo to, aby sme znížili percento firiem, ktoré majú nejaké obťažnosti nájsť kvalifikovanú pracovnú silu, sa znížilo. No ale musíme pridať, že zase nie je to dostatočné. Nie je to dostatočné. Čo sa týka našej vlády, máme program, ktorý prebieha, zdá sa mi, že od jary tohto roka, zručnosti pre trh práce. Sú to rôzne školenia, ktoré sú otvorené aj pre zamestnaných, takže toto je ten rozdiel, že nie je to len pre nezamestnaných ľudí, takže toto je veľmi pozitívny krok, ale naďalej sa budú musieť tak vlády, aj naša, ako aj zamestnávateľia riešiť celoživotné zamestnávanie, celoživotné vzdelávanie. Bez toho to nepôjde, lebo sa nám menia pracovné pozície, menia sa nám zručnosti, ktoré budeme potrebovať do budúcna. A ak nebudeme vedieť zareagovať včas, tak toto percento nám bude rásť. Tentokrát sme to zvládli, je to lepšie než v minulom roku.
Pozrime sa na nedostatok kvalifikovaných talentov na Slovensku podľa veľkosti firiem. No a tu zas sme na tom horšie, lebo vidíte, že tie firmy, ktoré by najviac potrebovali tých talentov, firmy, sú to veľké spoločnosti, nad 1000 zamestnancami, majú až 82% firiem hovorí, že majú ťažkosti nájsť kvalifikovaných pracovníkov. Ja si myslím, že toto nie je dobrá správa. Tu by sa bolo potrebné pomáhať tým ľuďom alebo tým zamestnancom prispôsobiť sa k rýchlym technologickým zmenám, čiže pomáhať aj týmto firmám, aby tie interné kurzy, akékoľvek rekvalifikačné, mohli uskutočniť, čiže určite nejaké programy, ktoré by podporovali aj firmy. No a takisto podporovať aj uchádzačov a zamestnancov, aby si osvojovali potrebné zručnosti a aby sa rekvalifikovali na nové pozície. Tá transformácia tých pracovných pozícií prebieha a je potrebné vlastne s tým počítať. Takisto je potrebné využiť nevyužité rezervy na pracovnom trhu. Nevyužité rezervy sú tzv. Netradiční kandidáti. Počítať aj s tým, že musíme zamestnať aj tých dlhodobo nezamestnaných, musíme zamestnať aj ľudí z marginalizovaných skupín a nájsť tú cestu, ako týchto ľudí vlastne rekvalifikovať a pripraviť na trh práce. Aby sme mohli potom uspokojiť našich zamestnávateľov a znížiť vlastne percento zamestnávateľov, ktorí sa boria s nedostatkom kvalifikovaných talentov. Pozrime sa teraz na nedostatok talentov naprieč sektormi, ako vidíte. Podľa zamestnávateľov je najobťažnejšie obsadzovať pracovné miesta v rámci IT a spracovania dát, čiže informačné technológie. Je to aj následkom zvýšenia potreby kvalifikovanej pracovnej sily v tomto odvetví. Ďalej, ako vidíte, je tam odvetvie financií, poistenia a nehnuteľností a na tretej priečke je priemysel, stavebníctvo a komunikačné služby, ktoré prechádzali ale významnou transformáciou a budú v budúcnosti potrebovať ľudí s odlišnými zručnosťami. Poďme sa pozrieť, že ktorých je top 5 najžiadanejších odborných zručností, čiže tzv. Hard skills. Čiže najťažšie sa nám obsadzujú vlastne ako výrobné a výrobné pozície, hlavne v sektore priemyslu a stavebníctva. Takisto, ako vidíte, IT a spracovanie dát, takže tieto zručnosti sa nám najťažšie hľadajú. Nielen pri IT spoločnostiach to hovoríme, ale aj napríklad v odvetví komunikačných služieb. Ďalej sú to inžinierské zručnosti, hlavne v sektore financií, ako sme videli, a poisťovníctva, nehnuteľností. No a takisto nám chýbajú inžinieri prevádzkového riadenia v logistike a v priemysle. A takisto sa nám komplikovanejšie hľadajú obchodné a marketingové zručnosti. Rýchle nám rastie dopyt po tých digitálnych zručnostiach. B je to, že naše deti ako dopadli veľmi zle. Podľa EÚ, čo sa týka znalostí digitálnych alebo digitálnych zručností, sme na posledných priečkách, tak to nie je dobrá správa pre nás, lebo bude to potrebné vlastne do budúcna, ale budú potrebné aj mäkké zručnosti, ktoré už zamestnávateľia teraz vyhľadávajú, ako je napríklad samostatnosť, zodpovednosť, schopnosť učiť sa nové veci. No ale toto spôsobuje aj to, že firmám sa ťažšie hľadá. Že nehľadáme už len tie hard skills, len tie technické zručnosti. Chceme to vlastne nejakým spôsobom spojiť aj s tými mäkkými zručnosťami a to sa nám už ťažšie hľadá. A ďalej by sme povedali, že asi tie predstavy tých zamestnávateľov a zamestnancov rozchádzajú, povedzme to takto, a následne sa ťažko hľadáme cestu k sebe.
myslím teraz zamestnávateľia a zamestnanci. Čiže toto sa bude musieť nejakým spôsobom zmeniť, ak sa to podarí, a porozmýšľať nad tým, že čo by sa dalo spraviť tak zo strany zamestnávateľov, ako aj zo strany uchádzačov o pracovné pozície. Pozrime sa, ako riešia, aké nástroje využívajú naši zamestnávateľia na to, aby vyriešili ten problém s nedostatkom talentov. No najviac využijú, ako vidíte, navýšenie miest. Je to kvôli tomu, aby zvýšili svoju konkurencieschopnosť na trhu práce. Ale takisto kvalifikácia a rekvalifikácia sa zdá byť účinným nástrojom. Tam rozdiel je len o 1 percentuálny bod. Potom na tretej priečke sa nachádzajú flexi úväzky. No, tie flexi úväzky sú veľmi, veľmi dôležité, hlavne pri generácii Z. To je tá nová generácia, ktorá nám prichádza na trh, keď sa o tom bavíme. V roku 2030 by to mala byť až polovica našej pracovnej sily, takže budeme sa musieť nad tým zamysleť, že budeme musieť výjsť v ústrety aj požiadavkám tých uchádzačov. Čiže keď tí zamestnanci chcú tie flexi úväzky a ak sa to dá zaistiť v našich firmách, tak je to benefit, ktorý sa vníma veľmi pozitívne na pracovnom trhu. Ako vidíte, na štvrtej priečke sú tam ešte aj platené inzercie. Firmy akože si myslia, že keď vlastne topujú nejaké inzercie alebo ich zaplatia, takže tých reakcií bude veľa. Je to jedna z tých nástrojov, ktoré používajú, ale povedzme takto, že v každom prípade, čo sa týka najlepšieho nástroja podľa našich zamestnávateľov na riešenia nedostatku talentov je zvyšovanie vlastne finančného ohodnotenia až pri skoro tretine našich zamestnávateľov. Najviac firiem zvyšuje mzdy v IT, tam, kde je najväčší nedostatok, samozrejme v maloobchode aj. Maloobchod potom uvidíme na neskorších slajdoch, jak sa navýšil počet zamestnancov v rámci maloobchodu a energetiky. Z hľadiska regiónov najviac sa zvyšujú mzdy v rámci Bratislavského kraja zatiaľ. No a flexibilné pracovné úväzky najviac využívajú v zdravotníctve, sociálnej starostlivosti, v administratíve, vo financiách a tak ďalej. Môžeme ísť na takú tému, ktorá je nám veľmi blízka, a je to téma diverzity, je to téma zamestnávania žien. A riešime to už dlhodobo a pýtame sa vlastne našich zamestnávateľov, že aké iniciatívy oni adoptujú na to, aby zvýšili počet žien v rámci ich firiem. Môžeme povedať ale, že teraz už väčšina firiem pristupuje k takej podpore väčšej rodovej rovnosti. Až 34%, ako vidíte, hlási, že dbajú viac na platovú rovnosť. Rieši sa to veľmi intenzívne všade, však bolo niekoľko tém, čo sa týka gender pay gapu. Čiže je to téma, ktorá veľmi rezonuje aj u nás, aj inde za tú istú prácu, tá istá pláca. Malo by to byť takto. Firmy, vidíte, až 34% firiem už dbá na to, aby tá platová rovnosť bola dodržaná. 33% firiem rieši v oblasti technických rolí efektívne začlenenie žien do tímov a ako vidíte aj v rámci top managementu sa zavádzajú iniciatívy, aby sa zvýšilo percento žien. Pozrime sa, ako to vyzerá z iniciatívy v oblasti mzdovej rovnosti. Vidíme, že zamestnávateľia s počtom od 1000 zamestnancov
sa najviac angažovali v tejto téme. Až 71% zamestnávateľov hovorí, že zavádzali nejaké iniciatívy alebo implementovali nejaké iniciatívy, ktoré vedú k zníženiu toho tzv. Pay gapu. A vidíme, že pri menších spoločnostiach sa zapojenie do takýchto podobných iniciatív je nižšie, ale je to, povedzme, že samozrejme ďalej pri tých mikrospoločnostiach tam to nebudeme ani komentovať, obvykle sú to rodinné firmy, takže tam asi tá rodová rovnosť nie je až taká prvoradá téma. Ale tešíme sa tomu, že až v priemere 59% zamestnávateľov takúto iniciatívu alebo v takejto iniciatíve pokročilo. No a spýtali sme sa našich zamestnávateľov, ktoré sú podľa nich stratégie, ktoré pomáhajú spravodlivo udržať nábor všetkých pohlaví. No a ako vidíte, na prvej priečke skončila dôveryhodnosť vzťahov, na druhej podpora pohody zamestnancov a zabezpečenie rovnakých kariérnych príležitostí a rozvoja na postup. Sú to zaujímavé témy, niekedy tí zamestnávateľia nevedia, že či to je pozitívne alebo negatívne, samozrejme pri nábore, ale z hľadiska pracovných agentúr je aj našou povinnosťou upozorniť zamestnávateľov, že je dôležité udržať tú rodovú rovnosť a dať príležitosť aj ženám v rámci pracovných pomerov. Môžeme ísť na tretiu tému, ktorá sa bude týkať špecialistov. Tu pozrieme sa trochu, ako sa vyvíja globálny nedostatok po špecialistoch. Ako vidíte, vybrali sme inžinieringové pozície. Ako ťažko sa hľadajú aj na globálnej úrovni. Ako vidíte, najťažšie sa hľadá v rámci zdravotníctva a farmácie, ale ďalej je tam aj energetika, obchod a služby a teda všetci sú nad 70%. Čiže neskôr uvidíme slajd za Slovensko. Máme málo technikov, inžinierov, ktorí by boli potrebné v rámci týchto odvetví. Pozrime sa takisto na nedostatok špecialistov v rámci business professionals. To sú profesionáli rôzni, ktorí pracujú v rôznych odvetviach. Takisto nám vyskočilo zdravotníctvo a farmácia, teraz sa bavíme o globálnej úrovni. Potom tu máme doprava, logistika, automotív, informačné technológie a komunikačné služby takisto. Tam tá transformácia spravila to, že oni potrebujú vlastne ľudí trochu s inými zručnosťami, takže teraz sa ešte trápia s tým, aby našli správne profily. No a pozrime sa na nedostatok talentov v Slovenskej republike pri obsadzovaní týchto špecialistov, čiže inžinierov a profesionálov na rôznych pozíciách. Dali sme tam jeden veľmi zaujímavý graf. Jedna vec je, až 71% zamestnávateľov má problémy obsadzovať špecialistov na pozície inžinieringu a 86% tých našich profesionálov. Ale pozrite sa na tento graf, ktorý ukazuje nedostatok absolventov vysokých škôl prichádzajúcich na trh práce. Je to kumulatívne za roky 2019 a 2024. Je to podľa regiónov, ako vidíte. No, my nemáme už dosť špecialistov. Dali sme to je to len odvetvie financií, obchod a financií. Nemáme dosť špecialistov, čiže týchto by potreboval trh ešte navyše. Hovorí, že o toľko menej ja mám na trhu, o čo by som potrebovala. Takže vidíte, Bratislava minus 5 000, Nitra minus 5 000, takisto Trnava 3 500. Nám chýbajú nie vysokoškolsky vzdelaní ľudia, nám chýbajú ľudia, ktorí vyštudovali tú správnu vysokú školu. Čiže není to o tom, že by sme mali málo vysokoškolsky vzdelaných ľudí, nakoľko
oproti prelomu milénia my tu máme dvakrát toľko vysokoškolsky vzdelaných ľudí. Už 30% našej populácie sú vysokoškolsky vzdelaní ľudia, lenže tie odbory, ktoré oni študovali, nie sú tie, ktoré požaduje pracovný trh. Toto je ďalšia výzva, ktorú bude mať určite aj náš štát, aj na naše ministerstvo, aby sa to nastavilo podľa nejakých prognóz a aby sa otvorili tie odbory na vysokých školách, ktoré sú potrebné pre pracovný trh. No a pozrime sa ešte na tento slajd, ktorý je vlastne prognostika z Ministerstva práce, kde vlastne sa uviedlo, že koľko budeme potrebovať približne pracovnej sily do roku 2025 v Slovensku podľa hlavných tried, ako vidíte. No najväčšia potreba je práve týchto špecialistov, o ktorých sme sa bavili, ako vidíte, až 67 000. Ak sa chceme pozrieť na vývoj nášho pracovného trhu, tak dlhodobý vývoj je taký, že sa nám znižuje počet alebo dopyt po pracovníkov v poľnohospodárstve, to už vidíme, hej. A postupne to smeruje k tomu, aby cez priemyselnú výrobu narastla nám priemyselná výroba jeden čas, no a teraz nám rastú viac tie služby. Čiže dopyt po pracovníkoch v rámci služieb. No a ako vidíme v tomto slajde, čiže špecialisti sú tí, ktorých potrebuje naviac. Potom tu máme pracovníci v službách, ako vidíte, až 60 000. A takisto tu máme ešte dosť vysokú potrebu technických a odborných pracovníkov. No a teraz, že či ich máme na pracovnom trhu? Nie. Preto ten nedostatok pred tým, čo sme videli, tých 69%, že nám hovorí, naši zamestnávateľe nám hovoria, že nevedia nájsť túto pracovnú silu. Pozrime sa na túto prognózu podľa odvetvia. No, v týchto rokoch 2020-2025 ešte najväčší dopyt bol po pracovníkoch v priemyselnej výrobe. Ale keď sa pozrieme, jak pribúda potreba v iných oblastiach, tak už vidíme, že tá priemyselná výroba stráca trochu a ako keby sa to prechádzalo, vlastne tá potreba prechádzala viac na tie rôzne služby. Môže to byť aj zdravotníctvo, sociálne služby alebo sociálna pomoc. Takisto maloobchod a veľkoobchod rastie krásne. Ako sme videli, počet pracovníkov v maloobchode nám narastol na dvakrát za posledných 10 rokov. Rastie nám takisto potreba ľudí v stavebníctve, takisto aj v verejnej správe, v administratíve, podporných službách, doprava, skladovanie, vzdelávanie. Toto je potrebný počet pracovníkov, ako vidíte v tých rôznych odvetviach. No a teraz, že či táto prognóza sa bude vedieť nejak uspokojiť, to podľa všetkého asi nie. Budeme musieť sa sústrediť viac na tie tzv. Vývojové tendencie a podľa toho nastaviť trochu aj to naše školstvo. Je to beh na dlhú trať, to není nejaké krátkodobé riešenie, ale bude sa to musieť spraviť na to, aby sa trochu vyrovnali tie potreby alebo priblížili sa ten dopyt po pracovnej sile zo strany zamestnávateľov a tá ponuka pracovnej sily z pracovného trhu. Takisto absolventov budeme musieť nastaviť tak, aby sme mali takých absolventov, ktorých ten pracovný trh potrebuje. Nielen absorbuje, ale potrebuje. No a
Ešte ja o tom vysokom školstve sme sa už bavili, že vlastne napriek tomu, že nám rastie počet absolventov vysokých škôl, žiaľ ich štruktúra nekorešponduje s tým, čo pracovný trh potrebuje. No a demografický vývoj Slovenska, toto ste už asi videli, túto krivku je veľmi zlý. Ak pôjdeme takýmto rytmom, tak vlastne naša pracujúca populácia o 10 rokov sa zníži o 10 %. To je veľmi vysoké číslo, to u nás predstavuje 250 000 pracovníkov. Čiže teraz máme 100 000 otvorených neobsadených pracovných miest teraz. No a ešte, keby sme mali o 250 000 menej pracovníkov, tak to by bolo veľmi zle. No, ak sa nám tá demografická krivka nezlepší, zatiaľ povedzme, že tie aktivity alebo tá legislatíva, ktorá bola zavedená, žiaľ aj v konsolidačnom balíku nepomáha mladým rodinám, mladým ženám, tak nepredpokladám, že tá demografická krivka bude lepšia. Tak budeme musieť zabezpečiť potom potrebu pracovnej sily, samozrejme dovozom pracovnej sily zo zahraničia. Toto je potom jediné riešenie, ktoré ostáva. A ešte by sme mohli povedať, že aj priemerný vek zamestnancov Slovenskej republiky na prelome milénia bolo 39 rokov, teraz je 44 rokov, čiže ešte aj starneme k tomu, že nemáme dostatok pracovnej sily. Aj tí, ktorí sú pracujúci, tak aj tí stárnu. No ešte niekoľko slov by som rada povedala vlastne o tých našich špecializáciách, ktoré vlastne my ako Manpower Group sme vytvorili. Vyškolili sme našich konzultantov na rôzne odvetvia a vytvorili sme vlastne tieto dve špecializované skupiny expertov, konzultantov na Manpower Business Professionals, čiže to sú na tých profesionálov, ktorých sme tam uvádzali, a Manpower Engineering. To sú tie inžinieringové pozície, o ktorých sme sa bavili teraz. By som ešte dodala aj to k tomu, že využívame tie najmodernejšie technológie, bez toho to nejde. Ale ja vždy hovorím aj našim konzultantom, že ten človek musí ostať v srdci toho náborového procesu. Čiže je veľmi dôležité, áno, využívať tie technológie, ale mať tam toho človeka, ten tzv. Human touch, aby tam bol. Čiže ak budete využívať naše služby, tak toto môžete očakávať. Potom by sme ešte uviedli aj vlastne taký nový vizuál, ktorý máme v rámci týchto špecializácií, ktoré asi uvidíte potom aj v našich materiáloch. Ja by som chcel ešte doplniť taký hlavný rozdiel pri týchto našich nových službách, ktoré poskytujeme, je ten, že ten náborový proces nie je taký, ako ste zvyknutí, čo sa týka personálnych agentúr, ale je to najmä, ten rozdiel je najmä tým, že tých biznis špecialistov alebo inžinierov sme už našli. Hej. Tým, že naši konzultanti pracujú s tými kandidátmi, sú s nimi v komunikácii, aj keď sú zamestnaní a sú v úzkej nejakej spolupráci, čiže tá spolupráca vyzerá tak, že ak vy potrebujete niekoho, kto má nejaký hard skill, alebo potrebujete niekoho, kto má skúsenosti so špecifickým segmentom, tak my tohto kandidáta máme a vieme ho osloviť ihneď, viete mu dať ponuku ihneď, čiže tam ten náborový proces je oveľa kratší a najmä ten vzťah medzi tým kandidátom, nami a vami je oveľa bližší. Toto je ešte náš vizuál k tomu, kde komunikujeme to, že naozaj pracujeme s expertami, hľadáme tých špecialistov a sústredíme sa najmä na tých ľudí, ktorí majú talent na niečo a my sa snažíme ten ich talent pretaviť do ich kariérnej cesty.
Ešte by som vám pár slov povedal o tomto prieskume trhu práce, ktorý ste momentálne počúvali. A v prvom rade je unikátny, nikto na svete nemá prieskum trhu práce, ktorý by predikoval nasledujúce obdobie. A všetky prieskumy trhu práce sú iba do histórie. A je nezávislý. Všetky oslovené spoločnosti, ktoré oslovujeme, sú neni z našej klientskej databázy. A nepracujeme s nimi. A tieto firmy sú vyberané podľa sektorov, segmentov, podľa našich skúseností, kde vieme, že nám to vyjde najreálnejšie to číslo. Je rozsiahly, tak ako ste mohli dneska vidieť. Tých otázok sa pýtame naozaj veľmi veľa. A ešte by som vám rád povedal pár slov o našej spoločnosti Manpower Group Slovensko. Na Slovensku máme 7 pobočiek, a máme 128 interných zamestnancov. Momentálne máme viac ako 1500 pridelených zamestnancov u klientov a spolupracujeme viac ako 600 klientami. A sme členom asociácie personálnych agentúr, kde naša generálna manažérka je prezidentkou tejto asociácie a už 5. rok po sebe sme vyhrali najväčšiu agentúru na Slovensku. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť a ďalší prieskum trhu práce bude realizovaný nasledujúci rok a na takúto tlačovú konferenciu vás radi privítame v marci nasledujúceho roka a ďakujeme za vašu účasť, či už online alebo takto osobne. Ďakujeme, Filip, ďakujem pekne a ďakujem za účasť takisto. A vidíme sa o 3 mesiace. A prípadne, ak máte teraz nejaké otázky, tak teraz je ten priestor, ak sa chcete niečo verejne opýtať. Ďakujeme.